Ahojte, vítame vás znova pri obrazovkách a sme radi, že ste si nás zapli a že s nami strávite ďalšiu chvíľku tohto silvestrovského dňa. Dúfame, že ste sa dobre najedli a že máte plné brucha, tak ako my, lebo naša kuchyňa varila veľmi dobre dnes. Ano. Máme taký slávnostný obed a potom aj slávnostnú večeru, ale prišli ste asi kvôli niečomu inému ako o pochvale kuchyne a našich dobrovoľníkov. Ale tá pochvala nikdy nie je zlá, takže ešte raz ďakujeme. A chceli by sme vám taktiež dať do pozornosti Google formulár, ktorý stále visí na našich sociálnych sieťach, do ktorého môžete písať svoje úmysly, za ktoré bude odslúžená dnešná svätá omša o 16. A taktiež môžete klásť aj otázky na nášho ďalšieho veľmi špeciálneho hostia, otca Pavla, na Slido s hashtagom otvorený. Tak, mnohí poznáte otca Pavla a teraz sa k vám na chvíľočku prihovorí. A on je síce trošku vekovo starší od nás, ale svätý otec František na štadióne hovorí, že mladosť je stav srdca, takže tešíme sa na to, čo nám otec povie. Ďakujem pekne, ďakujem moderátorom za úvod, za uvedenie. A tiež ďakujem za perfektný obedík. No a všetkým srdečne pozdravujem od nás z domčeka. V podstate hovoríme domček alebo domčekári, alebo tí, ktorí vedia, že duch domčeka niečo pre nich znamená, tak som rád, že sa môžeme stretnúť na záver roka. Aj taký vlastne bol zvyk, že silvestrovský program bol práve pre tých, ktorí niečo zažili na pútiach a prichádzali sem ako na vyvrcholenie roka poďakovať za to, čo zažili cez rok na pútiach. Čiže v podstate to sa deje, že sa to nedie, hej, teraz, takže je mi to ľúto a preto by som bol rád, keď sme teraz mohli prežiť takú chvíľku tak naplno spolu, ako spoločenstvo, ako tí, ktorí si dôverujú a vedia, že sa to nedá, ale viem, že sa máme radi. Téma, otec Tomáš mal veľmi peknú tému o zakorenení a počúval som do poludnia tiež cez internet, aby som tak sa pripravil aj na dnešné stretnutie a budem pokračovať v otvorenosti, pretože otvorenosť bez zakorenenia je nebezpečná. Potom človek sa ľahko zraní a si ublíži alebo mu ublížia iný, pretože hneď dáva všetko von zo seba. A preto bude potrebné, aby sme našli takú správnu mieru otvorenosti. A myslím, že dobre teraz nám, pane, možno ten model, ktorý teraz my tu riešime, každú chvíľu nejaké pandemické opatrenia, a chodíme po ulici a pozeráme, či nejaký obchod je otvorený, hej, alebo je zavretý, lebo niektoré sú otvorené, niektoré zavreté, niektoré, čo potrebujú byť otvorené, nejaké potraviny, drogeria je otvorená a tak ďalej. Alebo ideš do reštíky, pozeráš, zase je tam zavreté a nemôžem sa nájsť a som hladný a cestujem. Čiže človek akoby tú otvorenosť veľmi hľadal. A často je to zatvorené, a nie preto, že chcú zatvoriť, ale je to zatvorené, pretože je to teraz taká nutnosť. Dokonca ja som tak rozmýšľal, že teraz, keď sú také všelijaké opatrenia, už sa to melie 2 roky, menej chodím po návštevách a ja som na tým rozmýšľal, že ísť na návštevu kam si a teraz rozmýšľam nad tým, či to je dobre ísť na návštevu, lebo čo keď oni práve možno sú v karanténe a budú sa cítiť nepríjemne, lebo som sa ohlásil, že prídem, alebo zaklopem, zazvoním a oni spoza dverí povedia, že ďakujeme za to, že ste mali ochotu prísť a človek môže zažiť neprijaté prijatie alebo prijaté neprijatie. Alebo neprijaté neprijatie, alebo prijaté prijatie. Hej, si to môžete vybrať, čo chcete, ale tie pocity sú v nás. Trápne je stretnúť človeka, kamaráta a nemôcť mu podať ruku, objať. Je to trápne, nie? Sme sa to učili už 2 roky a furt sa to nevieme naučiť, lebo to je trápne. Hej, a človek v podstate trpí tým, že nemôže zažívať otvorenosť. Hej, sedíme na internete, pretože sa nemôžeme stretnúť ani v škole. Čiže sa zatvoríme a sme otvorení. Hej? Zatvoríme sa, kde si sami do izby a sme otvorení cudzým ľuďom. A niekedy príliš, pretože chceme sa otvoriť a nemáme komu. Nemáme nikoho pri sebe, kým sme chceli byť, sa pozdieľať, niečo, čo sa do telefónu nehovorí, niečo, čo také veľmi osobné a nemôžeš to osobné nikomu povedať, pretože si na sieťach. A teraz urobíš nejaký krok z nejakej túžby, už konečne sa pozdieľať s niekým, tak viem niečo osobné a je to na sieti a teraz myslím nad tým, dobre som to urobil a to je správne, aby tam chýba súkromie. A preto vlastne prichádzame aj k takej situácii, že aj otvorenosť musí mať svoje medze, musí mať svoj spôsob otvorenosti a hlavne nesmie tam byť strach.
Hej. Ako sa nebať otvornosti, keď nevieš, že tá otvornosť môže byť? Hej, to je také, zasa si môžeme povedať, že no a teraz čo? Dôverujem Bohu, alebo nedôverujem? Môžem urobiť nejaký krok otvorenosti a sa isto vedieť, že Boh sa postará, alebo nemôžem sa otvoriť, pretože jednoducho môže to byť zle. A preto som tak rozmýšľal nad tým, že ako zažiť tú otvorenosť. Keď rozprávame o zakorenení a otvorenosti, nedá sa to oddeliť. Keď som videl otec Tomáš, ako dopoludne prednáša v peknej kockovanej košeli, tak som si takú istú dal, pretože nie je to jeho, je to moja košeľa, ale takú istú sme dostali na Ježiška. Ježiško pamätal nás na oboch, tam sme si dali fungovky, teraz vysačka išla dole a som tu, pretože on má tému zakorenený a ja mám tému otvorený a to spolu témy. Tak sme to aj spolu prežívali s Tomášom, keď sme to pripravovali, že není sa to oddeliť od seba tie témy, ale sme to urobili preto, aby sme mohli možno procitovať to prepojenie a aspoň tak vizuálne sa spojiť v rovnakej košeli. Takže to je to. A teraz, tá otvornosť a zakorenenie ide spolu. Niečo sme prijali do svojho života z formácie v rodine, v cirkvi, v spoločenstve, v stredku, niekde, kde sme. Čiže to niečo je v nás, niečo také silné, čo nás buduje, našu identitu. Ale zároveň hľadáme spôsob otvorenosti, také otvorenosti, ktorá nebolí. Hej? A pritom, keď človek si uvedomí, že láska bolí, hej, a hľadáme spôsob sa otvoriť a nebolí, to znamená, že bude to bolieť, to otvárať sa. Je ľahké sa zavrieť a si povedať, že nikoho nepotrebujem, aspoň neriskujem sklamanie, ma nikto nesklame, neoklame, alebo sa nedám poznať. A človek, ktorý sa nedá, ktorý nechce sa dať spoznať, tak trpí samotou. A samota nie je dobrá. Prináša smutok. A smutok nie je niečo, čo majú šíriť kresťania. Oni majú byť radostnými ľuďmi, byť soľou, svetlom. Že pápež František nám to pekne povedal, ja som si tie veci pozrel trošku dnes, čo on otváral o tej otvorenosti. Hovorí práve to, že nebyť pesimistom, lebo mladý človek môže zostárnuť. Len tým, že je pesimista. A keď sa hovorí humorne, že kto je vlastne pesimista, je zle informovaný optimista. Hej, ale jednoducho viem, že to sa tak hovorí, hej, že to je zle informovaný optimista, ale pesimista. Fakt, že môže veľa, jednoducho všetko zlé. Všetko je zlé, všetko vidie len zlé a to môže ľahko ovplyvniť mentalitu, keď sme zavretí kdesi za dverami a všade vidíme pandémiu a hľadáme budúcnosť a sa nám zdá, že kdesi je ďaleko, lebo už to nejaký čas trvá toto. Ale nám nič neostáva, len sa otvoriť tomuto optimizmu. Otvoriť sa tomu, čo aj priniesol pápež František, keď podal, že máme byť otvorení, máme byť mladými ľuďmi, máme sa spájať navzájom, komunikovať spolu, zjednocovať, vytvárať spoločenstva, napriek všetkému byť ľuďmi, ktorí žijú pre budúcnosť. A keď počúvame o tie témy o zatváraní, o zatvorenosti, tie témy, ktoré nás môžu demotivovať, keď aj dookola sú ľudia, ktorí stále všetko zle vidia, prosím, nepočúvajme ich. Hej, lebo čo ti to pomôže do života? Nepomôže ti to. Aj keď má prísť koniec sveta v úvodzovkách, no a čo budeme sa báť? Sa budeme tešiť. Hej, my sa nebojíme toho, že príde koniec sveta, lebo už je taká doba a neviem čo, a prežívať strachy a neviem čo. A čo ti to pomôže? Prežívať život v strachu. A ešte posledné dni si užívať v strachu. Tak hovorím, to nie. A kde je tá nádej? Kde je tá čnosť kresťanskej, čnosť eutrapelie, tej radostnej nádeje, hej, ktorý máme my byť pripravení zdôvodňovať tomuto svetu. Čiže vždy je lepšie žiť otvorenosť láske, ako mať strach, že je tu neláska. Vždy je lepšie sa otvoriť tomu, čo nám Boh dáva. Hej, preto vás chcem pozbudiť také otvorenosti napriek všetkému. My ako v Domčeku, je to dom prijatia, a máme teraz obdobie, keď nemôžeme robiť prijatie a my tým trpíme. Hej, je to veľmi ťažké. Predstavte, že vznikol domček ako dom prijatie a teraz nemôžeme robiť prijatie, ako keby chceli prísť na Silvestra sem a toľko ľudí volalo a písalo a naši kamaráti, ktorých máme veľmi radi, my vás máme radi, ale nemôžeme to urobiť, lebo. Hej, ale tá láska tam je stále. Stále my musíme dôverovať, že napriek všetkému sa máme radi a napriek všetkému prijatie existuje a napriek všetkému budeme žiť prijatie v našom živote.
Preto je dôležité, aby sme sa otvorili láske, otvorili sa a dôverovali, že nad všetkým je Božia láska. Hovorí sa veľa o dôvere, Božiu prozreteľnosť. Že či to Boh má v tých veciach jasné, že keď dopustil takú pandémiu, čo to vlastne za tým je. Ja myslím si, že všetko, aj to zlo, keď prijímame s vierou, tak nás formuje a nám pomáha spoznať nejaké bohatstvo. A preto aj ten čas, keď je ten čas pandémie, treba dobre využiť. Treba to využiť na prehlbenie viery a na budovanie vzťahov možno aj takým spôsobom cez siete. My sme si zvykli pozývať pohoď osobnosti na púte, hej, a musel tu docestovať a nemohol. A teraz si zapneš a on môže z Ameriky kľudne byť host tu na 2 hodiny rozprávať. A sme si na to zvykli, že počúvame ľudí, ktorí nám takto hovoria. A to sú tiež možnosti, ktoré sme nemali to teraz také až zaužívané. Aj keď boli, sme sa na to nezvykli. A teraz áno. Čiže fakt, chcem vás pozvať tomu, že skúsme nájsť niečo dobré aj na tejto pandémii. Hej, aj keď to stojí ľudské životy, aj keď je toľko trápení a strachu a tak ďalej, skúsme vyťažiť z toho. A keď sme boli na vojne 2 roky, sme sa dohodli chlapci na vojne, bo niektorí boli také, že len pesimisti, ale nadávali a tá 2 roky zavretí a čo, aj tak to nevyriešiš. Musíš tam 2 roky byť, hej. A potom žiť jak hypochonder, že hľada všetky choroby, lebo ležíš na posteli celé dni a rozmýšľa na... A jeden kamarát tam mal encyklopédiu chorôb, hej, a si čítal všetky možné choroby, už mal taká hrubá knižka a všade rozprával, že čo toto má, ešte krčové žily a čo to všetko od leženia. Hej, čiže nechom, chápete, že toto je negatívny pohľad. A človek, ktorý hľadá zlo, bude šíriť zlo a on ho bude hľadať a vyťahovať a ľudia potom majú strach. Preto je určite lepšie je ten čas, ktorý máš, dobre využiť. Aj na vojničine sme chodili cvičiť, mali sme posilovňu, sme chodili každý deň behať a tak ďalej. Čiže dá sa aj dobre tam veci vytvoriť a využiť ten čas napríklad na fyzičku. Po 2 roky cvičiť a venovať sa tomu, lebo máš čas. Nemusíš nič iné robiť. Hej? Chodíš, robíš svoje povinnosti a tak sa dá vyťažiť. A myslím, že aj z tejto pandémie sa dá vyťažiť. Hej? Dá sa vyťažiť to, že budem schopný načúvať ľuďom, ktorí sú ďaleko. Budem sa učiť rozlišovať, čo je správne a čo nie je správne. Veď aj toto je možnosť, lebo teraz počúvam mladí, ak sa učia všetko, ako možno rozlišovať, kde je pravda a kde nie je pravda, aj cez siete. A to je veľmi dobré, že sa na tým môžeme zamýšľať, lebo sme odkazaní na komunikáciu cez siete. Čiže určite aj v tom sa dá niečo dobre nájsť. Aj tu sa nad tým zamýšľať. A keď nevieme nájsť, tak sa modlíme k svetlu Ducha Svätého, aby nám pomohol si napríklad dobre využiť napríklad na uvedomenie, že zdravie je dôležité, že je krásne mať vzťahy. Si to možno viac uvedomujeme, aké je krásne mať vzťah, sa s niekým priateliť a mať hlboké vzťahy, alebo že niekto ti je otvorený a že ti pomáha byť otvoreným. Takže určite by som vás rád pozval cez tento čas byť citlivejším na lásku, byť citlivejším na tú otvorenosť a nebať sa tej otvorenosti, ktorá je cez zakorenenie v Kristovi. Hej, lebo keď si zakorenený v Bohu, sa nemusíš báť otvorenosti. Lebo vždy ťa bude tá miera lásky chrániť, ktorou je Boh. Hej? A on nám to dáva. On nás chce podržať v tých všetkých veciach. Takže určite sa nebáť. Keď pominie zima, hej, že teraz je nám tak trošku také zima, vyjde bongo a tak nepríjemne až a možno je príjemnejšie byť v zime na svahu a lyžovať ako výzvon aj zima. Hej, je to iné si užívať sneh ako riešiť to, že treba ho odpatávať a takéto veci. Hej, čiže to obdobie môže byť také zmrazujúce pre nás, že môžeme to pociťovať negatívnejšie ešte aj ten chlad, ktorý teraz prežívame počas zimy, lebo keď v teple by sa možno ľahšie vnímala tá pandémia, že aspoň môžem ísť do prírody alebo môžem ísť von a nemať ten pocit toho neprijatia aj vlastným tým počasím, ktoré vlastne okolo nás je. A preto chcem aj v tomto nás tak trošku nabudiť to, že vlastne veriť to, že to pominie. Hej, že aj tak, ako príde jar, hej, a prídu veľkonočné sviatky a všetko iné, čo s tým spojené, hej, prídu sviatky, Kristus stane z mŕtvych, že toto je také silné vidieť, že tu je tá druhá strana brehu, že aj raz tento problém tu pominie,
lebo nám to chýba a chceli by sme Boha prosiť, aby nám pomohol tie veci objaviť a zažívať tú radosť. Dnes pri obede som sa spýtal tu na domčeku mladých, že koľko boli z nich na Silvestra niekedy, akože normálne tu vo Vysokej, tak jeden, hej, zo štyroch, hej, raz. Hej, a to posledný, keď bol Silvester v 2019. Hej, a hovorím, že a koľko tu sme a nezažili tie púte, nezažili tú mega akciu, plno ľudí. A otec Tomáš to do obeda pekne spomínal, že 400 mladí na Silvestra, 5 dní Silvester, to bola nadera, už sa nám zdá, že to je sen. Ale toto je realita, to je skutočnosť. To, čo sa stalo, my z toho žijeme, ale mnohí z toho nemôžu žiť, lebo to nezažili. Hej, a čo je našou úlohou? Nezobrať im nádej také niečo zažiť, ale im pomôcť, že nechom dôverovali, že toto je možné. To, co sa dá zažiť. A preto aj žiť z tých spomenok a pomáhať si ožívať tie spomienky a ich podávať ďalej. Lebo aj keď otvorenosť. Domček sa stával mladým. Mladí ho budovali a budovali ako dom prijatia. Dávali tomu taký črt, hej, to črtu mladých, že tu on dýchá mladosťou. A ja som chcel, aby to vlastne nás, aj tí mladí tu mohli byť stále, prešlo 20 rokov a stále sú tu mladí v domčeku a stále to zažívajú, to prijatie. A my vlastne potrebujeme aj my sami, keď budujeme to svojho vnútorného človeka, keď Boh vlastne nám pomáha vnútorne dozrievať pre takéto témy, takže že vlastne my máme sami veriť v to že to, čo my teraz žijeme, že má budúcnosť. Ako prešlo 20 rokov a domček funguje pre mladých, že sú tu, že tu chodia, že budú chodiť ďalší 20 rokov a neviem koľko. A takisto každý z nás má svoj vek, ktorý prežívame a potom si uvedomíme, že to bude, raz budeš mať o 20 rokov viac. Hej, a niečo sa bude diať, možno mať deti a možno 20 rokov, kto vie, čo príde, hej, ale veriť takú budúcnosť, byť človekom nádeje a veriť, že potom príde niečo ešte nádherné, na čo mám Boh chystá. Hej. Čiže preto aj toto ťažšie obdobie treba chápať ako prípravu na niečo veľkolepé. Hej, aj uzavretosť treba vnímať ako prípravu na otvorenosť. Hej. Lebo my už teraz tak zvažujeme, že ešte urme niečo, čo sa dá teraz uzavrieť, ešte chceme jednu izbu tam opraviť a urobiť omietky a taký, ešte tu nie sú mladí, bo teraz sa dá. A ak prídu, tak potom, že aj s takouto myšlienkou teraz žiť, že ešte urme to, čo sa dá, kým sme tak uzavretí, lebo potom, keď príde otvorenosť, budeme robiť úplne iné veci a iné veci riešiť a toto je asi také dôležité. Aj tu, keď tak trošku poviem možno z nášho vnútra, tu v domčeku, my sa venujeme viac vzťahom teraz. Čo sme vtedy nemali čas v týme sa venovať vzťahom, pretože sme slúžili a boli sme vyčerpaní z toho, že len slúžime a plnom ľudí tu prichádza a tisícky ročne. Hej? A teraz máme možnosť byť tak v trošku tom uzavretí a venovať sa vzťahom a komunikovať a modliť sa a budovať niečo vnútri. A nás to veľmi obohacuje. Čiže my ako ľudia nestrácame, keď je domček uzavretý, my získavame. A to, čo my získavame v tom bohatstve toho uzavretia, je niečo, čo môžeme potom dávať celý život. Hej? Čiže človek, ktorý chce, nájde dobro. Hej? Kto nechce, nenájde dobro. Človek, ktorý chce vyťažiť, tak vyťaží z toho. Kto nechce, nevyťaží. Bude všetko zlé a sa otrávi týmto. Preto je veľmi dôležité, aby sa nedali otráviť. A sme sa nebali otvorenosti. Lebo keď si naplnený Božím duchom, nemusíš ničoho báť. Ja veľmi obdivujem pápeža Františka, že je taký mladý duchom. Hej. Dokonca začal synodu. Hej, synoda po celom svete. Máme stredko synodálne v domčeku. Ja tam nie som, pretože som kňaz. Takže ja som len bol s otcom Tomášom, sme požehnali mladých a sme odišli. A oni vlastne potom vlastne preberali to prvé synodálne stretnutie. Je to veľmi pekné. A my sme im aj tak povedali, že teraz je čas, keď vy laici máte hovoriť k cirkvi a cez cirkev. Hej? Lebo vox populi, vox dei. Hlas ľudu je hlas Boží. A to je tá otvorenosť cirkvi. To je to, keď koľko veci teraz riešime, kultúrne premeny Európy, keď sa mení kde si na moslimsku a sa niečo tu deje, také silné tu a ľudia hovoria, že majú strach z toho, potom tá zima, hej, plodnosti, že rodiny vlastne vymierajú a že sa niečo tu deje. A pápež František urobil synodu, hej, do ktorej majú čo hovoriť aj neveriaci ľudia o cirkvi a oni ich volajú. Poďte, prospáť sa. Čo si myslíte, že čo by mala cirkev ponúknuť tomuto svetu? Ale vidieť nie ako sociálnu ustanovizeň, že bude krmiť hladných len,
Hej, že môže pomôcť. Pomôcť, samozrejme, na to máme charitu. A pomôcť takto cirkev, ich zakladá tiež tie charity. Ale sa vzumieť, že keď máme ducha otvornosti, sa nemusíme ničoho báť. Prečo? Keď je človek otvorený, objavuje dno vlastného srdca. Hej? Čiže úplne na dno. A keď je otvorený, zistuje, že má také a také potreby. A preto si myslím, že pápež František, on nemá problém tej otvornosti. Pretože čo Boží duch robí, je láska Boha k človeku. Hej? To sa niečo deje vnútri človeka. A to môže byť aj neveriaci človek. A neveriaci človek túži po láske. A neveriaci človek hľada nejakú identitu vlastného bytia. Kto som? A pápež toto chce otvoriť, že rozmýšľaj, že kto si človeče. Zamýšľaj sa nad tým, kto si, a my cirkev budeme počúvať, čo nám chcete povedať. A preto synoda má obrovský význam, že môžeme prehovoriť to, ako sa nás Boh dotýka cez čítanie Božieho slova. Ako sa hlboko dotýka naše srdce. Ja chcem namotivovať práve na tú synodu. Vytvorte spoločenstva. Dohodnite sa. Choď nemôžete sa stretnúť tak konkrétne, a tak sa stretne cez siete. My teraz budeme ďalšie spoločenstvo. Mám takú predstavu, že viem, ktorí ľudí by budú dať dokopy, lebo viem, a sú ďaleko od seba, ale by mohli, a chcú mať stretko synodálne. A začať teraz. Tak začníme teraz. Čím skôr začníme všetkých 10 tém prejsť, lebo toto je taká veľká otvorenosť, ktorá môže budovať spoločenstvo naše, našu vieru a spoločenstvo cirkvi. A práve toto je také silné na tom, že sa nemusíme báť tej otvorenosti. Čo hovorí pápež František v jednej jednom príhovore, hovorí o ja to nájdem teraz. To bolo o katechéza papež Františka 27. októbra, kde vlastne rozprával o tom, že dnes, mnohí dnes hľadajú istotu Boha a nie Boha istoty. Čiže mnohí hľadajú dnes istotu Boha, že či Boh existuje. Ale nehľadajú istotu v Bohu. A my môžeme hľadať odpovede na to, či Boh existuje, a môžeme prežívať pocit bezpečia v jeho prítomnosti. Môžeme veriť v pojem Boha a môžeme mať vzťah s Bohom. Jaký to je tam rozdiel? A preto je dôležité, aby sme my budovali vzťah s Bohom. To nás podrží. Nie viera, že Boh existuje, ale že ma miluje. Ten osobný vzťah, on ťa prevedie všetko. Aj tá synoda je osobný vzťah s Bohom. A každý človek môže prehovoriť. To je to nádherné. Že každý. V liste Galatianom počujeme ovoci Ducha Svätého. Je láska, radosť, pokoj a teď je tam kopec toho. To je ovoci Ducha Svätého. Ďalej pápež František v tomto liste pokračuje ďalej v tej katechéske a hovorí práve o ovoci Ducha Svätého. Že podľa toho spoznáme, aký je strom, aké ovoce prináša. A preto je dôležité, aby sme my dôverovali, že Boh je s nami a prinášame toto ovocie. Tento svet veľmi práve potrebuje práve toto ovocie. Radosť, lásku a pokoj. Hej. Základné tri len spomeniem. Lebo mnohí prestali veriť lásku. A dokonca prestali veriť, že ich Boh má rád. A riešia, že koho má radšej. Či mňa, alebo niekoho iného. Keď už. A preto je dôležité, aby sme verili v lásku, ktorá je nekonečná. A že my sme v náruči tejto lásky. Ako dieťa matkinom náruči. Tak my sme v Božom náruči. Každý jeden z nás. On ťa pozná osobne. On ťa volá po mene. On má pre teba plán. Konkrétny plán s tvojim životom. Každý jeden človek má plán. Boh plán pre každého človeka. A to je to nádherné. A môžeme ho objaviť iba tak, že sa otvoríme jeho láske.
Len skrze otvorenie Božej láske môžeme dávať lásku. Každý túži po láske, ale keď nemá odkiaľ čerpať, že nečerpá, nejde, nezakorení sa, čo má dávať? Potom dáva seba. Nedáva Boha vo svojom živote. A preto je tak dôležité ísť do hĺbky a sa otvoriť Božej láske. Skrze otvornosť Božej láske sa vieme otvoriť ľuďom. Lebo ľudia cítia, že s tebou je Boh. Že máš v sebe Boží život. Že to, čo oni vnímajú, je Boží život v tebe. A preto ťa budú hľadať, budú ťa počúvať, budú chcieť byť s tebou, prospávať sa. Možno niekedy budú zmetení z toho, vyrušení z nejakého svojho komfortizmu alebo nejakých predstavách o tom, že určite neexistuje láska. Ale ona existuje, ak ty máš rád. Hej, ak ty fakt, keď cez teba Boh môže milovať tento svet, tak ľudia budú veriť, že je možné. Je možné byť milovaným. Dá sa to. A na to nás Boh používa. Preto nás volá k otvornosti. Keď sa človek uzavrie a je smutný, on nemôže dávať lásku, lebo je uzavretý. A máme sa otvárať Bohu. Otvorenosť Bohu otvára naše srdce pre vzťahy. V otvornosti Bohu vieme sa správne otvoriť aj sami pred sebou. Byť taký pravdivý v láske. Byť úprimný. Nechať sa milovať Bohom. Dovoliť mu, aby nás miloval. My mu niekedy bránime, aby nás má rád. A on nás má rád. Len si to nevieme, ako si pripustiť. Ako by mali strach, že nás to bude veľa stáť. Že on berie všetko. A on je taký. V tom je tá krása. Že on má pre teba všetko, ale potrebuje, aby si mu všetko dodal. Na výmenu. Hej, tá všemohúcosť Boha padne do tvojich rúk. Lebo milujúcim Boha je všetko možné. Hej, toto on chce nám dať. Ale potrebuješ tvoju nemohúcnosť dať. Aby mohol on milovať. To je tak obrovské niečo, čo nám Boh dáva. A preto aj tá otvorenosť, ktorú my tu objavujeme, je otvorenosť darovania sa v láske. Láska, radosť a pokoj. Hej. Radosť je niečo, čo môžeš nosiť v srdci, prežívať ju, tú plnosť radosti, ktorú nás Boh volá, a máš ju vtedy, keď máš srdce čisté. Preto ďalšia vec, čo je dôležité, svedomiť, že my stvorení pre srdce, ktoré je úprimné, slobodné a čisté. Preto je dobrá svätá spoveď. To je geniálna vec. Hej. Krát mladými, ktorí si urobia dobu spoveď, že to je super, pozrieť, no nádherný, no tak počul som, aká hora spadla, že už je dobre, že fajn a lietáš a stešíš. Hej, a to je tak dobre sa oslobodiť od tých všetkých zlých vecí srdcom čistým. Hej. Môžeš vidieť Boha, môžeš vidieť ľudí a správne vidieť aj seba, mať rád sám seba. Hej, to srdce čisté dáva nádej. Srdce čisté sa nebojí ničoho, lebo vie, že je čisté. Hej, a je také čisté, že sa to ani nedá ani vyjadriť vlastne iba radosťou. Hej, tá radosť je vyjadrením čistého srdca. Preto hovorí Tomáš Kempenský. Ak je to na svete nejaká radosť, má aj človek čistého srdca. Hej, takže čisté srdce si chráňme. Hej, a vždy pred Bohom povedzme, Bože, buď milostivý hriešnemu. Buďme každým pripravení urobiť úkon kajúcnosti. Pred Bohom, pred ľuďmi. Poprosiť odpustenie k niektomu by žite. Prepáč, že som mal možno zlý čas, alebo jednoducho som to nezvládol, mal som unavený, som bol. A čokoľvek, môžeš vypovedať toto aj doma. Môžeš to povedať, prepáčte, keď cítiš niečo, si zaťažil nejakým svojim životom niekoho. Alebo jednoducho, naozaj, môžete také krásne veci robiť. Len toto si tak uvedomiť, že máme vždy povedať, že odpusť, ak som ti ublížil. Prosím. A ďakujem ti za všetko, čo mi dávaš. Hej. Takže tá radosť. A potom pokoj. Pokoj, veľmi vládne nepokoj v tomto svete. Ľudia sú pohľadaní. Nevládzu uzavrieť tých, kde si v tých svojich bytoch a domoch a v svojich tých zraneniach a v tom všetkom, čo vzniklo. Preto aj otec biskup napísal list teraz rodinám a to vlastne bolo o tom, že tam, kde fungujú vzťahy, tak je to radosť. Na Vianoce, ale kde nefungujú, sú ťažké Vianoce. Hej. A práve to, že, lebo mnohých chýba pokoj a tam sa to vyhrodí a vybuchuje potom, lebo chýba pokoj. A my sme povolaní k tomu pokoju. Hej.
k tomu sme ten pokoj prijali do svojho života od Boha, zmierení s ním v láske a mohli darovať ho ďalej tam, kam nás pozýva Boh. Hej, čiže toto je také silné. A tak chcem vás všetkých pozvať k tomu, aby sme nanovo objavili ten rozmer radosti, lásky a šťastia. Aby sme sa toho nebáli. Lebo Bohu je všetko možné. V roku 2000 bolo pekné logo. Neviem, či si pamätáte, ako vyzeralo logo. Ty skôr narodený, skôr ty, tým mladý. Veľmi nie, už je tomu 21 rokov. Ale bolo to pekné logo a tam bolo napísané, že Ježiš, ten istý, hej. Včera, dnes a na veky. Hej. To bolo nádherné, vymaknuté, nádherné. To je ten istý. Ježiš, potom bol slogan, najväčší realista dejín. Ježiš, najväčší realista dejín. Hej. Ježiš predstavený ako ten, ktorý má kľúč k ľudskému srdcu. A to je tak krásne, že keď jemu dôveruješ a sa mu zveríš, on ťa povedie. Nemusí sa ničoho báť. Je tvojim priateľom, je tvojou nádejou a za teba obetoval svoj život. A v tom je tá krása. Takže dôležité, aby sme prijali jeho svetlo do svojho života, aby sme mohli šíriť to svetlo všade okolo seba. Lebo tí, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi, píše svätý Ján v prologu. Hej, prijať svetlo. Hej. Na počiatku bolo svetlo. Hej. To je to krásne. A svetlo je náš život. Hej. Toto nám Boh dáva do našich srdc, aby tam bolo svetlo. A preto on nás robí Božími deťmi, ako príjmeme. Stačí ho prijať a nás robí Božími deťmi. A v tom je to asi také najkrajšie, že to môžeme žiť kedykoľvek. Lebo Boží život v nás znamená, že v nás žije Kristus. V nás miluje a v nás sa dáva. Z lásky sa dáva. Žijeme tu v domčeku pri blahoslavenej Anke Klosárovej a ja som teraz trošku tak hodnotil, jak sa tu začali prichádzať niektorí do služby a tak oslovilo, tak vám poviem niečo osobné, tak na záver ešte niečo také, že čo vidím také silné, hej, čo vyžaruje z tohto miesta do sveta, všade kam ľudia, kam dojde posolstvo Anky Klosárovej o čistote, o láske, že to veľmi zasahuje srdce mladých ľudí. Každú chvíľu nám volajú, mladí chcú prstienok alebo krížik a chodia niekedy tak, že zavolajú a prídu pred domček, im požehnáme a idú preč jednoducho. Hej, že chcú vlastne, chcú nosiť ten symbol vnútornej krásy, lebo túžia byť taký. Hej, Anka zomrela pre vnútornú krásu. Hej, a pre túto krásu môžeme žiť. A to je taká radosť, hej, že to vlastne vidím, že aj mladí prečívajú takú veľkú radosť toho, že môžu prijať ten symbol tej krásy, že chcem žiť túto krásu. A keby človek bol sám, tak si povedal, no tak sám bojujem jak s vetrom vlastne, hej, že ale vás je veľa. Veľa. Veľa dievčat, aj chlapcov už, hej, nosia križiky, ale veľmi veľa dievčat je, už mali naskok. Už 2 roky skôr im prišiel ten prstenok Anky Klosárovej. A to je také silné posolstvo. To je tak nádherné vidieť niekoho, že má ten symbol, hej, že ho nosí a viem, že viem. Vlastne to je tak. A oni sa stretnú, rozprávajú sa a vedia, že vedia. Hej, to je také pekné. Preto to je taká radosť, taká nádej, taká otvorenosť pre vzťahy, pre lásku. A mne sa zdá, že asi je dobré, že také impulzy prichádzajú, také nápady. A určite je toho veľa, čo ešte má prísť. Tak vás pozývam takej otvornosti Duchu Svätému, aby si vás použil Boh, ako sám chce. Alebo ešte neviete, komu vás chce dať. Komu vás chce darovať. Len buďme otvorení jeho láske, aby vás jeho láska otvorila pre lásku iných. Dobre, toto je asi tak dôležité. Aj skrze ordovanie Anky Klosárovej. My dnes večer budeme mať aj silvestrovský čas Adorka pred polnocou, ale predtým bývalo zvykom za posledných 10, neviem koľko, 15 rokov, že stále píšeme list vďačnosti človeku roka. Hej, čiže si môžete, keď ste doma, kdekoľvek, vlastne ste na sieťach, tak vás pozývam k tomu, že považujte nad tým, že ktorý človek je pre vás tak vzácný, že by ste chceli mu poďakovať. Ako človek roka, nejakoho odmeniť za to, že vlastne je pre vás tak vzácnym. A napísať mu list, hej, vďačnosti.
líst niečo také, líst lásky. Môžete napísať, ako chcete, hej, nejak nazvať, ale mal by to byť také, že niečo veľmi osobné. Niekto povie, ja poviem niekomu, tak môžeš povedať, ale niekedy dobre napísať, lebo človek si potom môže prečítať a asi tak ozrejmiť, že aha, to tak bolo, hej, tak to áno, áno. Môže to byť líst kamarátovi, kamoške, rodičom, otcovi, mame, starým rodičom, možno už tu nie sú a im chceš za niečo poďakovať, hej, tam môžeš aj im napísať líst, alebo líst Bohu, alebo sebe, alebo priateľovi, nechom, môžeš nájsť nejakého človeka, ktorý si myslí, že pre teba vzácny, že ti niečo dal do života, napísať ten líst, naozaj tak vás pozvujem seriózne napísať ten líst a môže byť aj veselý, radostný, hej, ale nechom, nech tam bude tá radosť a vďačnosť z neho vyžaruje, aby si mohol obdarovať týmto listom. Môžeš ho osobne odovzdať, alebo ho poslať poštou, hej, po novom roku. Hej, ale keď nájdete chvíľku čas, tak sa niekde schovajte a napíšte pár riadkov o tom, že ako ti veľmi ďakujem za to, že si pre mňa veľkým darom. Každý rok si môžete nájsť človeka roka a každý rok niekoho obdarovať takýmto spôsobom. Toto bol spôsob práve na Silvestra, tak sme to robili tu na napútiach celé tie roky a tak vás chcem potom do toho povzbudiť. Bude to pred Adorkou ešte večer, hej, to v tej taký čas zvyčajne, kedy tie veci odovzdávame, ale by ste skúsili dovtedy, ak môžete, hej, budete doma, tak skúsiť nejakú nájsť chvíľku čas a tak a pripraviť si to a napísať. Nemusí to byť strašne dlhé. Stačí, že to bude úprimné, z úprimnej hlbokej lásky a že jednoducho to, čo tam je, ide zo srdca. Áno? Nech táto úprimnosť nás naučí otvorenosti pre vzťahy. Lebo táto otvorenosť môže mám pri nás veľmi veľa do života v roku 2022. Tej dvojky. Hej. Lebo my keď sa naučíme sa postaviť voči životným situáciám a voči ľuďom s úctou, s vďačnosťou a s láskou, tak budeme veľmi bohatí. Tak vás chcem pozvať práve k tomuto, aby ste tomu dôverovali a sa otvorili a obdarovali. A ja odovzdávam mikrofón do režie teraz moderátorom. Ďakujeme otcovi Pavlovi za úžasné slova, ktoré nás pozývajú do otvorenosti pre to, čo nám Boh prichystáva a pripravuje. A za takú hĺbku, ktorú nám ponúkol. Vďaka, otec. A ak máte ešte na nášho otca Pavla nejaké otázky, tak môžete tak využiť Slido s hashtagom otvorený a my sa uvidíme už o 10 minút na spoločnej diskusii. Stream bude ďalej bežať, takže kľudne ostanete, po prípade môžete si odskoť na vecko alebo niečo dobre si urobiť, nejakú kavičku a vidíme sa.
Ahojte kamaráti, vítajte späť. My sme už opäť usadení pri našom teplom krbe aj s našim dnešným hosťom, otcom Pavlom, takže vítajte, otec. Ďakujem pekne. Ďakujem. Vítajte. Ja len chcem pripomenúť, že ak máte ešte nejaké otázky a chcete ich položiť otcovi na tému, ktorú mal teraz, tak spokojne môžete cez hashtag a otvorený. Tak, a my by sme začali takou prvou otázkou na odľahčenie, ktorá mala aj viac lajkov dokonca. Bude to trošku krkolomné, ale myslím, že to zvládneme, otec. Ako je to s tým neprijatým, neprijatím a prijatým, prijatím? Tak to je tak. Ako sa cítiš? Lebo prídeš na návštevu a cítiš, že asi si tam nemal byť. Napríklad sa môže človek cítiť, že aha, asi by bolo dobré asi nebyť, hej? Ale vlastne toto je asi také, že to bola taká slovná hračka, na ktorú som potom prišiel, keď som tak rozmýšľal nad tým, čo všetko sa dá zažiť, aj prijatie, aj neprijatie, aj prijatie formálne, aj reálne, hej, asi tak. A myslím si, že na to by sme mali mať také citlivé, vlastne vedeli z toho vychádzať, lebo je to reálna skúsenosť vlastne, hej. Si pamätám, prišiel do rodiny návštevu, však neviem, čo som riešil, som potreboval niečo a prvé pri vchode hovoria, že teraz je tu všade pandémia a že celá tá oblasť je zamorená a že jednoducho, hej, a že no máte pravdu, hej. Hej, že vlastne toto je to, že ja som nechcel nič len ich pozdraviť, hej, lebo som potreboval niečo im odovzdať. Som potreboval reálne byť s nimi a tak som sa vlastne znamenal, že fakt, že oni fakt prežívajú to strach, vlastne, hej, neistotu a tak, a že to je reálna skúsenosť. Hej, čiže a tak som odchádzal s tým pocitom, že fakt, že my máme strach sa stretnúť. Ale to sú aj tak, aj obmedzenia o tom hovoria, aj všetko, čo sa teraz deje. Takže mne sa zdá, že nás to tak pripovie trošku do života, hej, že zažiť aj fopa, aj také všelijaké situácie, kedy človek môže pocit, že asi dôležité ešte ísť lepšie a tak uvedomovať niektoré veci, ktoré sú dôležité pre život. Že len s niekým sa priateliť, hej, a vytvárať vzťah, to je niekedy prekonávanie seba samého. Hej, a niekedy to môže byť, že na silu tvoríš nejaký sklad, vzťah a potom si to zranený, však je, lebo bol na silu. Hej, musíš nechať človeku slobodu, aby túžil ťa prijať do života, aby ste mohli mať vzťah. Takže myslím si, že častokrát je to o tom, že človek si niečo vezme do hlavy a si myslí, že takto bude dobre, lebo som si tak vymyslel a tak som sa rozhodol, lebo mi to vyhovuje. A to, že niekomu nevyhovuje, tak to netrápi, hej? A toto je, myslím, že podľa mnohých mladých ľudí dnes, lebo si človek plný neistoty chce všetko ubezpečiť sa, tú istotu nájsť vo svojom rozhodnutí a bojí sa neistoty, hej? Tak radšej sa bude držať zubami nechtami tej svojej istoty, ktorá aj tak potom sa mu aj rozpadne, lebo to je v podstate klamstvo. Hej. Takže toto som chcel povedať, že niekedy to formálne prežívanie toho prijatia môže byť klamstvom, ktoré sami sebe živíme a preto je radšej ísť také pravde a podľa mňa toto nás môže naučiť aj pandémia také citlivosti na lásku. Tak ďakujeme za objasnenie tohto jazykolamu. Ďakujem, otec. S otcom Tomášom sme do obedu rozprávali o Silvestroch, o tom, ako si on pamätá a spomína na Silvestre. Ja sa vás chcem opýtať, ktorý Silvester vám tak utkvel za váš život tak v pamäti, že na ňo si budete do konca života pamätať? No tak, ktorý? No, neviem ani teraz taký Silvester, ktorý by mi tak veľmi utkvel, že si ja budem pamätať. Vlastne, viem iba, že ako to začalo. Tu. Toto áno, lebo sme boli v Košiciach, bol som v UPCčku vtedy ešte, a mali sme Silvestra v telocvični na konzervatóriu, na hlavnej. Teraz už sa premiestnilo, už sa presťahovalo a teraz je z toho učebňa teologické fakulty a tak. Ale tam sme robili Silvestre, kedy tam sme to zažívali. A vtedy mi povedali, že poďme do Vysokej, lebo tam začali púte, nie? A tam bolo také silné a telocvičňa bola veľká, tu bol malý domček, ale sme šli, nebol ešte náš. A sme si ho prenajali, tu sme vlastne boli na Silvestra a to bolo také silné. Tu sme prišli a sme tu zažívali Silvestra na domčeku. Toto si pamätám. To si pamätám ako to prvé, že to bolo veľmi pekné. A už vtedy sme rozmýšľali, že na budúci rok si prenajmeme školu. A sme si prenajali kultúrny dom a aj školu a sme mali Silvestra už tam. Lebo domček bol strašne malý.
toľko ľudí sa hlásilo, že domček bol malý a nemohli ani, že to nebolo ani tu hala, nebo tu vzadu, to ešte ani, to boli chlievy ešte vtedy, hej, čiže to boli dve miestnosti s kuchyňou a tá vlastne kúpeľňa s veckom bez boliera, bolier bol teda odpalený, hej. Takže žili sme v studenej vode a bolo dobre, hej. A toto bol taký pekný Silvester, som povedal, že toto asi také. A potom to už rastlo tej naozaj do výšky. A pamätám akorát jeden Silvester ešte, keď čo som zavadil myšlienkami, keď sme mali návštevu zo Sicílie na Silvestra. No áno, to boli zo Sicílie a nejakí mladí a zažil som trapas, taký riadny, pretože vlastne mali sme kultúrny dom prenajatý a fungovalo jedno vecko a zalievané vecko. Takže Sicíliani asi užili vlastne ísť na vecko v rade, čakali všetci chlapci, dievčatá, tam bolo možno 200 mladých a čakali vlastne na vecko a zalievané bolo. Takže toto asi tak si pamätám jednu vec. Ja tak som si tedy povedal, že tu musíme niečo robiť s tým, aby ľudia boli prijatí a mali aj tú určitú prirodzené potreby naplnené, lebo sa hovorí, že podľa toho spoznáš kultúru národa, hej. Hej, takže tak som podľa, toto si pamätám ešte Silvestra. Múdry otec. Ďakujeme, otec. S otcom Tomášom sme ešte trošku rozprávali o tom, ako si on pamätá na Silvester doma, alebo na sviatky ako také. Čo si vy spomínate za keď ste boli ešte doma, keď ste neslúžili. Ale... Jo, pred môjim obratením. Hej, pamätám si jeden Silvester, to sme boli na chate, hej, pánska jazda, čisto chlapci, to bolo, jo, no. Takže tak, asi tak o polnoci sme sa išli, hej, tak tam nič nebolo iné, len piť, hej. Pánska jazda, to si tedy predstavili si chlapci, hej, a to bolo také, to bol som veľmi mladý tedy a sme išli tam niekde na chatu u kamarátovi a sme sa išli sankovať pred polnocou, bo už nebolo čo robiť, hej. Tak sme išli sankovať, toto si pamätám jeden Silvester a druhý si pamätám taký, že sme išli na zabavu, že poďme na Silvester, na zabavu, kam si. A sme sa vybrali autom na zabavu a auto nám za dedinou ostalo stať, pretože došiel benzín. A viete, prečo došiel benzín? Lebo zamrzol plavák v nádrži, mal som starú žigulu a na tej žigule sme išli. A zamrzol plavák, že akože v nádrži ešte pol toho, viete, bol zima vtedy. Že ukázalo, že je tam benzín, žiadne černé svetilo, ale nebol tam nič. Lebo to zamrzol. Vtedy sa ešte tá voda viac liala do benzínu, aj bolo viac na pumpe asi tak. Takže to sme zažili také situácie. Tak toto si pamätám. To je vlastne Silvester v aute bez benzínu. To si pamätám Silvester. Takže asi tak. A posledný Silvester, ktorý sme mali taký normálny, trošku ste ho aj načrtli v Impulze v 2019. To bol taký asi posledný, taký poriadny Silvester, aký si mnohí pamätáme, 5 dňový na škole. Čo možno z neho si tak... pamätáte, alebo... Na Silvestra som vždy žasol nad tým, že môžem sa zabaviť bez alkoholu, bez cigariet, že človek nemusí byť začmudený, aby toto... A môže do rana tancovať. A toto som vždy tak mladým dával priestor, že vy sa zabavte, vytancujte, buďte čistí, krásni, nehrešte. A toto, ja keď som si išiel pospať, sa zobudím ráno, prídem a oni stále tancujú. Takže nieký tak do 6. do 7. to bolo tak veselo, hej. Najprv tam bola živá hudba, potom to prišiel DJ a tak. A tak bývalo niekedy na Silvestre, že sme do polnoci mali tú adorku, nie, písanie listov a tak. A po polnoci sme mali švédske stoly, nie? Gratuláciu, to sme si tam samým gratulovali. Švédske stoly a sme išli potom do telocvične a tam nás čakala buď živá kapela a hrala hodinu, dve, alebo divadlo. Nie, sme mladí si pripravili scénky a hrali po polnoci okolo pol druhej, hrali toto a potom sa tam cvalo asi až do rana. Bol tam nejaký ten DJ náš. Hej, takže toto sú také veci, ktoré myslím si, že sú dobré, že fajn a vždy ma oslovuje tá štedro, alebo takto, že kapustnica na koniec roka. To je prenádherné niečo, to je rodina, to je to a ja ďakujem všetkým tým našim dobrovoľníkom,
ktorí dokázali pripraviť tú kapustnicu pre všetkých vlastne na, a bolo tam 350 ľudí, 400 a všetci mali tanier a mali lyžičku a kapustnice a koledy sa spievali a zažívali sme tú rodinu. Hej, to bolo veľmi pekné. Takže to, to fakt klobúk dole tým, čo to všetko chystali a sa to pripravilo práve na Silvestra, sme mohli zažiť takú štedrú večeru. Ešte tuším, že aj oplátky sme vtedy mali. Aj oplátky a sa piekli oplátky. No. To už niekoľko dní sa robili oplátky, takže tým opatkovačom tiež ďakujem, že prišli piec. A myslím, že z Bratislavy došli piec oplátky. Hej, to je to pekné. Pre mňa to bolo veľmi krásne, keď práve na Silvestra po obede sa ľudia rozdelili do všetkých tých tímov a každý tou svojou troškou tak prispel k tomu takému krásnemu. Jedni vyzdobovali, druhí pripravovali kapusnicu, pohostenie, tretí cvičili zboristi, potom tuším, že boli orieškári dokonca, kde každý potom na nový rok si vytiahol oriešok buď so svetcom, alebo s nejakým citátom zo Svätého písma, ktorý ho tak sprevádzal celým rokom. Takže to bolo veľmi také pekné. Že také... Alebo vyrábali pozdravy. Áno, ručne. Vyrábali sa pozdravy vianočné a sa rozdávali potom ľuďom. Hej. Uh-huh. No, pekné. Takže sa veľmi tešíme, že snáď čo skoro už bude aj, aj takýto poriadny Silvester aj s vami všetkými, ktorí ste za obrazovkami, lebo veľmi sa na vás tešíme. Presne tak. A veľmi nám chýbate. Áno. No. Presne. Chýbate v domčeku a domček je bez ľudí prázdny, taká, taká opustenosť, aj keď sme tu, ale je to, je to iné, keď, je to keď iné. Sú tu ľudia. Môžeme sa vrátiť k otázkam, ktoré prišli. Zazneli tu zo pár otázok na tému ako byť otvorený. Konkrétne, chcem byť otvorený, ale strach ma paralizuje. Čo mám robiť? Ja som melancholik a mám tam trošku zamiešanú tú sangvinickú povahu. A čo si ja pamätám od môjho detstva, ja som bol málo vravný, málo som rozprával. To sa až ťažko verí, otec. No, ja tiež. Ale tak si pamätám seba, že keď bola partia, sa diskutovalo, ja som takmer vždy bol ticho. A však povedz svoj názor. A ja som, ja počúvam. Hej, čiže moja skúsenosť je taká zo mňa, že som bol viac melancholik ako sangvinik. Hej, a preto hovorím na vlastnej skúsenosti, že čo s tým? Ja som nebol otvorený. Ja som mal problém byť otvorený. A veľký problém som mal byť otvorený. Ja som bol ticho. O mne v podstate málo čo vedeli. Ani som o tom nerozprával. A potom, keď prichádzala otvorenosť, hej, som sa vrátil z vojny. Myslím, že vojenčina mi pomohla. Mal som kamaráta na vojne. Dvojča moje. Bol ateista, ale on ma naučil byť sám sebou. On mi veľmi pomohol. Ja mu ďakujem fakt za to, že mi pomohol. Jirka sa volal. Hej, a z Čiech. A on mi veľmi pomohol vlastne takej otvornosti. A potom som zažil aj to obratenie, hej, a potom som išiel poďakovať jeho rodičom. Som sa stal kňazom vďaka ich synovi, ateistovi, hej, ktorý ma učil otvornosti. Podal mi, povedz svoj názor, čo si myslíš. Povedz ho verejne, aspoň sa ukáže, či stojí za to. A on vždy verejne vedel vystupovať, mal tak, fakt takú schopnosť hovoriť a vždy bol pravdivý. Toto som na ňo udieval, že stále chcel hovoriť pravdu a také pravde, že až niektorí to mali, má z toho pusver, potom išli po ňom a tak, lebo bol veľmi pravdivý a nazval ľudí, ktorých sa nepatrí nazvať správnym menom, hej, a išli po ňom vlastne. A preto ja som tak cítil vďačnosť, že som prvú dovolenku ako kňaz išiel do jeho rodiska poďakovať rodičom, pretože on už nežil, už zomrel. Hej, a zostala po ňom manželka, malá dcérka. Ale som išiel rodičom poďakovať, že ja vám ďakujem za syna, vďaka ktorému som sa stal kňazom. Oni sa zľakli. My sme ateisti, Boh neexistuje. Hej. Tak sa zľakli toho, čo im hovorím. Ale ja ich srdci nosím a ďakujem za to, že ten chlapec ateista mi pomohol. A myslím, že vďaka tomu som aj kňazom. A preto človek sa môže otvoriť, hej, keď nájde niekoho, kto mu pomôže, možno dobrého kamaráta, kamošku, niekto, s kým môže komunikovať otvorene a sa nemusí báť za vlastný názor, že ho vysmeje a strápne a tak, on nie. On bol taký, že ma vždy povzbudil a pomohol mi. A on bol sám taký, hej, čiže mne to veľmi veľa pomohlo. A som sa vrátil z vojny a som bol iný. Bol som, akoby som povedal, že emocionálne vyzretejší,
Hej, čiže už som aj hovoril, aj som rozprával a vedel som bere niečo povedať a som si obľúbil trošku aj humor a tak. Čiže bolo mi také zrazu niečo blízke, čo predtým som nepoznal. Hej, a potom som zažil to ešte do obrátenie, že som zažil živého Boha po svojom srdci a tak to vlastne išlo. Čiže pre mňa je kľúč k tomu, dá sa. Hej, len netreba sa toho báť, tej otvorenosti. Netreba sa báť, lebo keď je Boh s tebou, tak sa nemusíš niečoho báť. By bolo dobre nájsť správne spoločenstvo, kde môžeš byť otvorený a sa nemusíš báť ťa zo smiešňa. Hej. My napríklad domčeku, tak veľa si tak uvedomujem, že domček ako miesto prijatia nám pomáha k otvorenosti. Je to tak? Jednoznačne. Hej, Miška, bývalá týmačka, Lukáš, súčasný týmak a to je kopec mladých, ktorí tu sú a my sa učíme prijímať spätnú väzbu, učíme sa nad tým zamýšľať, aj poďakovať za to, že niekto niečo povie, čo potrebuješ počuť, aj keď to je nepríjemné a toto nám pomáha. Hej. A keď nájdeš dobrých priateľov a môžeš tam prísť a ti povedia spätnú väzbu do života, ty je dôležité prijať to, čo ti povedia, sa tam zamyslieť vlastne, že môžu mať tam pravdu, lebo ťa majú radi a nie sú ti zle, len ti dať vlastne takú zrkadielku do života a preto sa hovorí, že napomeň múdreho sa ti poďakuje, hej, napomeň hlupáka a sa urazí. Hej, vlastne sa urazil, lebo som mu niečo povedal. Tak je to napísané, to nie ja som povedal. To napísané som dnes čítal. Hej, že také, a preto hovorím, že nie je dobre byť hlúpým, je lepšie byť múdrym. Hej, a poďakovať za to, že niekto je múdry a má rád, chce pomôcť. Čiže podľa mňa toto môže pomôcť nájsť dobrých priateľov. Ak vám to chýba, môžete prísť do domčeka, môžete to zažiť, nájdete sa niekde spoločenstvo, kde môžete pár dní prežiť, spolu prospávať sa a treba byť pripravený na prijatie tej spätnej väzby a to nám pomáha potom sa aj otvárať. Hej? Lebo človek má strach, že prehovorí a spoznajú, že nebol tak múdry. Nie? Sa hovorí, že keby si nebol prehovoril, mohol si ostať s filozofom. Hej? By si všetci mysleli, že aký si. Ale neboj sa prehovoriť, aj keď nebudeš filozof. Hej? My radšej nejdeme na ľad, bo čo keď sa pošmitneme na ľade a čo? No a čo? Tak sa pošmitneš, spadneš, ideš ďalej. A myslím, že život je o tom. A človek, ktorý má strach, lebo zažil nejaké zdýhanie, lebo zažil nejaký ten pád, hej, a už nechce sa znova otvoriť, lebo sa bojí zranenia, môže mať ten strach, ale to nepomôže mať strach a živiť si ho tým, že ešte viac budem ticho a viac sa budem zašívať a viac budem mlčať a viac budem mať strach, lebo strach má veľké oči a tie oči stále väčšie a väčšie, už také vypulené, hej. Vlastne, hej, takže to nie je dobré dovoliť strachu, aby nám pulil oči, hej. Vlastne toto asi tak, hej. Radšej riskovať strápnenie v kruhu priateľov. Dobre, toto je moja rada. Presne tak. Strach zväzuje a zväzuje veľmi. To môžeme cítiť aj teraz, keď sme zatvorení a keď je tá pandémia. Jedna z otázok bola, že ako byť otvorený a nenechať sa zatvoriť teraz, v tejto dobe. Že ako nájsť možno tú nádej v tej otvorenosti. A čo urobiť preto, aby človek nezostal zatvorený, ale dokázal sa v tomto všetkom otvoriť. Prijať Boha za svojho pána. Alebo keď on je môjim pánom, sa nemusím ničoho báť. Hej, viem, že jemu slúžim. Nie sebe, nie iným, ale jemu slúžim. Ak slúžiš Bohu, on je tvojim pánom, tak vieš, že kam prichádzaš, on je s tebou. Čiže sa nemusíš báť zatvárať sa, lebo je s tebou. V pokore prijímať to všetko, čo sa deje a nebáť sa. Fakt, že ten vzťah s Bohom nám pomôže, nič iné. Iba Boží život nám pomôže byť sami sebou. Hej. Boží život nám pomôže sa otvárať a veriť tomu. Preto ja som o tom presvedčený, že nič iné nepomôže. Človek, ktorý, tak vám poviem príklad, hej. Mal som kamaráta spolužiaka a boli sme diakoni. Boli sme diakoni a sem tam bolo treba ísť kázať. Na nejaké vešpery alebo na svetú omšu kázať. Najťažšie je kázať bosovcom. Bo ty si bosovec a kážeš, ta si trapný. Hej? Vlastne všetci ťa poznajú a tak. A bolo to ťažké. A pamätám si jedného kamaráta, potom spolužiak a mi hovorí, vieš čo, aké mám ísť kázať? Ja mám také stresy, že hnačkujem. Že úplne, len sa chystá na kázať, že čo? A ja nemám problém. Ísť a kázať, nie je problém. Kedy poviete, pripravím sa, idem. Hej. Bolo to náročné, preto bosovcom
kázalo iba pár diakonov. Ostatní to vzdávali a radšej posúvali, že nezastupíš ma. Hej. Takže nechal, pár diakonov väčšina jezične kázali, a lebo oni chci kázať hoci kde do farnosti, hoci kde, len doma, nikto nie je prorokom, alebo to prekonať. A chcem povedať, že môže mať človek strach z toho, lebo čo keď sa to... budem trápny, hej? Čo keď sa strápnim, čo keď si o mne niečo pomyslia a tak ďalej. Ty to nerieš. Keď je Boh s tebou, čo riešiš? Hej? Ja, Pán Boh, sme väčšina. Hej? A to nie je preto, aby sa vyvyšoval. Ale by si dôveroval, že keď sa strápneš, tak nech to bude strápnenie v Duchu Svetom. Hej? A v nejakom strachu. Bo aj tak budeš trápny potom, keď sa bojíš. Ešte trápnejší. A vždy lepšie vystúpiť a sa strápniť, ako svobodne strápniť a nevystúpiť nikdy. Hej. Preto tá skúsenosť kráčania po vode je dôležitá. A myslím, že o tom je tá otvorenosť. Hej. Že keď môžu iní byť otvorení, prečo by nemôžem mať ja? Keď oni vedia šoferovať, prečo nebudem šoferovať ja? Môžem si vodičak. Nie, Miška? Hej. Mm-hmm. Hej, a vlastne keď preto hovorím, že pokiaľ to sa netýka priamo talentu, že talent, nebudem spievať, lebo radšej, aby som niekoho neumúčil môjim spevom, hej, bo spievať nemám dar, alebo tak, a to je jasné. Ale prečo by som nemohol mať rád? Prečo by som nemohol žiť tak, ako žijú iní, keď oni tak žijú? Takže myslím si, že je to o tom vlastne, koľko neveriacich ľudí je otvorenejších ako veriacich. A pritom my máme Boha v srdci. On je náš Pán. Že keď jemu zveríš, aj to, čo budeš hovoriť, to bude nie o ľudskej šikovnosti, ale o Božej múdrosti. A my by sme chceli byť strašne radšej múdri pred ľuďmi a preto nechceme vyzerať hlúpo. A to nám bráni v podstate. Teraz sme sa hlavne venovali tej otvorenosti k ľuďom, ale prišla nám aj taká otázka, ako byť otvorený Božím plánom a možno ako sa dokázať zriecť svoje vôle. A tak sa odovzdať naplno tej Božej, lebo asi každý z nás to pozná, že si držíme tie veci a ich nechceme pustiť práve, že sme paralizovaní aj tým strachom. A bojíme sa, že čo sa stane, keď to náhodou odovzdáme Bohu. Väčšinou sa stane to najlepšie, ale my sa stále od toho bojíme, že možno ako sa otvorí tej Božej vôli. No, čo keď nebude moja? Ne? No. Čo potom? To bude. Úplne, hej. Hej, to je... Je to problém človeka, ale myslím, že najviac nás mučí práve tá neistota. Mm-hmm. Lebo sme chceli strašne mať istotu, že naša voľa je tá správna. Hej, to je... Keby sme mali takú istotu. Určite... si predstav, že prídeš za otcom duchovným a povieš, že otče duchovný, poste, čo je Božia voľa pre mňa? A mi poviete, ja ju príjmem. No. A on ti povie a ty budeš šťastná, wow, super, už nemusím o tým rozmýšľať, on mi povedal. Mm-hmm. Ale potom po čase príde nejaký problém a povieš, no a naozaj to bola Božia voľa, to nebola jeho voľa. Mm-hmm. To, čo mi povedal. My by sme radi zavesili zodpovednosť za naše rozhodnutie na niekoho. Mm-hmm. Povedzte a ja to budem robiť. A človek dobrého srdca môže mať akoby také pokušenie, že zavesiť na niekoho zodpovednosť. A ja budem žiť, ako povedal, ja mu budem veriť. A zavesíš to zodpovednosť na niekoho, ktorý rozhodne o tom, že čo je správne pre teba, a máš pokoj, máš život a budeš toto žiť. Ale otázka, je toto to, čo si mal ty naozaj spoznať Bože vôli? Je to určite veľmi nebezpečné. Je to nebezpečné, áno. To je nebezpečné, ale pre nás to bola najjednoduchšia cesta. Ale môže ti priniesť tragédie. Si predstav, že ti niekto povie, že tento vzťah je správny, tento človek má byť tvoj manžel, manželka. Je to také sektárske. Mm-hmm. Hej, a on ti povie a ty povie, že dobre, tak ja budem ho mať rada. Hej, bo ste povedali, že tak to má byť. Hej. A to je tak nebezpečné. A človek možno vydrží rok, dva, tri, päť. A možno prežije život s pocitom, že azda to bolo a Božia vôľa. Mm-hmm. Ale čo keď... To, čo vnútri bude, nebude prežité a on sa bude trápiť, lebo neurobil on voľbu. Čiže pre mňa tá Božia voľa, vždy by bolo pre nás ľahšie počuť niekoho, že nám to povie, alebo nám Pán Boh napíše na papier, že takto urob a bude dobre a dá kulaté razítko. Kiežby. Hej, že to, áno, áno. To tak bolo. Autogram, hej, od Pána.
Ježiš podpísaný. Pečiatka z neba. Hej, a budeš žiť, lebo máš vieru, lásku a budeš žiť podľa toho. Hej, ale to tak sa nerobí. Hej. To on hovorí k tvojmu srdcu. Hej, čiže to srdce čisté počuje Boha. A zodpovednosť nesieme sami za naše rozhodnutie. Nikomu nemôžeš zavesiť na krk zodpovednosť za svoje rozhodnutie. Toto sa nedá. Nemôže a nesmie. Hej. To ty musíš sám cítiť to rozhodnutie, že Boh ťa volá. Ja ťa môžem požehnať, posilniť, povzbudiť, ale rozhodnutie musíš robiť sám. Mm-hmm. Až keď človek robí rozhodnutie. Potom posilniť, potom. Hej? Čiže to je to duchovné vedenie. Mm-hmm. To je to sprevádzanie. To lepšie podané nie je vedenie, ale sprevádzanie. Mm-hmm. Že ty kráčaš, Boh ťa vedie a ja ťa len sprevádzam. Hej, tak nehodne. Služobník Boží, hej? Sprevádzam. Preto Božia vôľa je niečo, čím... Čo si teda uvedomiť, že to ovocie, hej, že ja slúžim na čest a slavu Božiu, keď plním Božiu vôľu. Čiže budem kráľovstvo jeho a nie svoje. To je základné, že mne ide o seba, ale o Boha mi ide. A keď toto robím, tak on sa stará o moje veci. Keď sa starám o Božie veci, on sa stará o moje veci. A v tom je tá krása. Samozrejme, je tam aj voľba životného partnera. Podľa Božej vôle by mal byť dokonalý, nie? Aj podľa mojej, nie? Lebo, áno, lebo Božie je dokonalý. Hej, podľa Božej vôle, hej, aj však jasné. Hej. Poď sa len, ale si povieme, že keď je Pán Boh dokonalý, tak mi pripravil by, mal by pripraviť čo najdokonalejšieho, nie, muža, hej, ktorý neexistuje, že? Tak rozprávka. Hej, rozprávka, ale ty by si takého rada. Hej, a keď si vyberieš ty, tam môže byť nekonalejší, lebo ty z nej si dokonala, ale Božia dokonala zase väčšia, čiže jeho voľba môže byť lepšia a lepšieho ti nájde a dokonalejšieho. A povieš si, no Pane Bože, tak nie si až taký dokonalý, keď takého dokonalého si vynáš. Hej, a toto môže človek prežívať tu, také hľadanie a miešanie, hľadanie, preto vlastne, že dokonalý človek existuje v našich predstavách. Ani my nie sme celkom dokonali, aj keď všetky ženy sú dokonalé, ale nie celkom, hej. Hej. A takže asi toto je dôležité prijať. A preto vlastne aj keď si budeš hľadať tú životnú voľbu a zistíš, že to nebolo rozhodnutie, ktoré by ti prinieslo pocit, že dokonalé rozhodnutie, ale dokonalé bez problémového, že prídu ťažkosti, prídu kríže, ešte neznamená, že to nie je Božia voľa. Mm-hmm. Hej. Čiže toto som chcel povedať, bo niekedy ľudia, ktorí fakt, že majú strach, zo zlej voľby, utekajú po prvej zlej skúsenosti. Sa rozvedú a mohli mať pekné manželstvo. Mm-hmm. Lebo to asi nebolo dobre. A rýchlo si nájde ďalší vzťah a potom znova sa rozvedie alebo rozíde, lebo to nebolo dobre. No a čo? Čo ti povedal niečo spätnú väzbu? Mm-hmm. No, hej, tak sa mne páčilo. No, a tu myslíš, že to je v poriadku? Mm-hmm. Hej? Vzťah nie je o tom, že sa tá ničím nedotknem a nepoviem ti nič, čo si myslím, alebo nepoviem o svojich pocitoch, mm-hmm. aby si ma náhodou nenechal alebo nenechala. Hej, však to nie je vzťah, to nie je dôvera. Hej, práve preto si myslím, že vzťah, ktorý by bol bez nejakej náročnosti, je pochybný. Lebo nie je úprimný. A ten vzťah ani nevydrží dlho. A dnes, keď nie sme ochotní prijať v záväzku aj tú náročnosť, hej, bo by sme brali záväzok taký, že taký bez obety. Hej? Mm-hmm. Taký záväzok, že ma nič nestojí. To by bol super také záväzky. Hej? A ako náhľadne niečo stojí, tak radšej ujdeš. A to nie je dobré. Jak sa hovorí, že sa dnes veci vyhadzujú a neopravujú. Hej? A preto sa ani vzťahy neopravujú, sa vyhadzujú. A vyhodíš človeka zo svojho života. A to nie je dobré. Preto my sa musíme naučiť to, že Božia voľa je opraviť ten vysávač a nevyhodiť. Hej? Božia voľa je opraviť ten vzťah, ospravedlniť sa. Hej? A tak sa naučiť. Lebo ľudia, ktorí vyhadzujú, sa nenaučia byť ľuďmi. Aj skúsenosť vlastného zlyhania alebo toho nedokonalosti je dôležitá. A sme vedeli tú nedokonalosť iných prijať. To je to. Hej? Lebo my čakáme, že oni budú dokonali a my nie sme. Však niekedy, že Pán Boh pícha predchádza pád, sa hovorí. Keď prídeš, chceš veľa, tak ti dokážem, aký si ty ubožiak. Hej? A potom si povieš, aha, fakt, no. Hej. Pamätám na jedného kamaráta, ktorý si tak volil tiež vzťah. A bol taký kritický voči tej slečne veľmi a perfektné dievča, že oh kamaráde, ty asi nevieš, koho máš. Viem, kto to je, ak toto dievča. No to taký kritický bol veľmi. A potom sa vzali, hej, prešlo pár rokov, sme stretli a hovorili, no čo, zmenil si názor? Že, vieš čo, tak som sa zamyslel nad sebou, keď som sa kúkal do zrkadla, že čo ty chceš? Hej. Čiže začal kočnešne seba kriticky riešiť.
veci. Seba kriticky, kúkal sa do svojho vnútra. A čo ty riešiš? Videl iba jedné okolnosti a svoje nevidel. A neviem, kto mu pomohol v tom, neviem, nepodal mi, ale došiel k múdrosti, k poznaniu, že vlastne človek začne byť, až keď príjme slabosti iný, teda vlastne, zažije skúsenosť, tú vlastnú nedokonalosť, vie milovať ľudí napriek nedokonalosti iných. Preto niekedy nám Pán Boh dá pocítiť, že to milosrdenstvo je jeho vec, aby sme vedeli byť milosrdní. Hej, že to je nádherné. To je to, čo nás učí voči naši. Takže ja myslím, že to, tá Božia voľa je budovanie Božieho kráľovstva a k tomu vás pozývam. Ďakujeme. Mňa len tak na margo toho všetkého, čo ste spomínali, zaujala jedna myšlienka, že keď ste túto Miške hovorili o tom, že či by sa jej páčilo, keby jej niekto vybral muža a povedal, že toto je vôľa pre teba, a Božia vôľa pre teba, že poznáme niekde z minulosti, kde rodičia vyberali partnerov na celý život pre svoje deti. A tie manželstvá možno neboli ľahké, ale vydržali veľmi dlhé roky. A dnes je to presne opačne, že máme slobodu vybrať si, v odzovkách vybrať si, a nedokážeme vydrvať. To len na margo toho, čo ste rozprávali. To by sme sa zapojila aj ja celkom. Počúvaj, Miška, nechceš? Trošku aby ja zostali čky. Miška, počúvaj, ja ti zoženiem nejakého chlapca, chceš? Nie, otec, ďakujem. A buď si istá, keď budeš poslušná, dcerenka, dobre? Tak ti... Otec, vidíte na to veľmi milo a tak veľmi sektársky, ale ďakujem veľmi. A že to robili naši prarodičia. Aj si zlatý a všetko, ale ja si radšej sama vyberiem. Ja by sa trápiť, rozumieš? Nie, nevieš, čo je Božia voľa. Ja ti poviem. Otec, obávam sa, že keď to hovoríte, ani vy neviete. Takže... Nie, ešte tak rozmýšľam nad tým, keď už tak provokatívne o tom rozprávame. Poznáme príbeh Ester. Kalina Ester? Ako jej striko, Mardochej. Hej. Hej, ona stále snívala o tom, že bude mať bude manželku, bude mať rodinu, bude mať nejakého svojho, hej, toho chlapca, a stále snívala, že komu má patriť. Ona stále bola taká nepokojná, behala, bola taká energická, a potom už nevedela, čo má robiť, chcela odísť s nejakou karavánou, že určite ju čaká ten nový život s niekým, lebo tam bola nejaká uzavretá, bol jej malý priestor, a potom prišiel za strikom, bo striko ju furt nejak tak pacifikoval, a potom hovorí: "Striko, počúvaj, ty ma máš rád, a ty ma dobre poznáš. Vyber mi manžela a ja ho budem mať rada. Alebo viem, že mi vybereš dobre." A ona povedala, že mu dôveruje, že môže vybrať a ona bude mať rada. A tak mi to napadlo teraz, keď rozprávame o tomto biblický obraz kráľovnej Ester, že povedala strikovi: "Ty ma máš rád a ma poznáš. Vyber mi niekoho." Hej. To ho tak dôverovala, ona nechcela si vyberať. Podľa: "Vyber mi, lebo ty mi dobre vyberieš." A tak ma dojíma niekedy, keď pozerám ten film a si pospomínam na to, že ak to niekedy ľudia riešili. Hej? Že to dievča z dobrej rodiny, chlapec z dobrej rodiny. To bol najlepšia reklama. A my hovoríme dnes, že jak dôležité budovať rodiny. Veď to je reklama. A oni sa na to odvolávali. Ty zoženieš, lebo budeš vedieť čo. A dnes koľký mladých z rozbitých rodiny, pozraňovaný. A teraz čo spravíš? Preto myslím si, že je taká doba, keď musíme ísť v podstate veci. My musíme ísť do hĺbky človeka. Niekedy bolo asi také normálnejšie, že povedať, že tam v našich rodinách sú hodnoty, lebo žijeme rodinu. A nám na tom záleží. Lenže prišli sme do takej doby, keď v rodinách je veľká kríza, je kríza hodnot, kríza identity, a preto teraz nemôžeš robiť tak voľbu ako kedysi. Ako hovoria, že my teraz dáme horúci vzťah na studenú platničku. A oni dali studený vzťah na horúcu platničku a sa zohrial, hej? Že my to robíme naopak, my ochladzujeme vzťahy. Hej? Ako že príde realita, sa rozvediete. Hej? Preto podľa mňa, my sme v takej situácii, že nemôžeme sa spoliehať na toto. A preto chápem Mišku, hej, dievča tejto doby, hej, že jednoducho, lebo my musíme sa naučiť voliť sami. Oni, tí mladí, nemali možnosť sa chodiť na rande, nemohli sa poznávať. Rodičia nechodili tiež na mesto nikdy na rande, len poznali možno, lebo bol skôr narodený ich rodičov, a podali si, tak by to malo byť. A potom Ester si vybala pekne. Nie? Ale hlavne si myslím, že keď... akože v dnešnej dobe, keď by som nechala výber na niekoho iného, tak je to potom veľmi také rýchle, že
to zvalím proste na vás, že to je vaša vina, čo ja s tým. Áno, áno. Ja sťažnosti, reklamácie. Ale to je to prevráti tej zodpovednosti, ktoré proste chýba našej generácie a bohužiaľ hlavne mužom. Na nič nenarážam. Akurát som chcel opýtať, či máš nejaký konkrétny prípad, alebo... Mala by som niekoľko, ale nebudem konkretizovať. Takže... Ale keď rozprávame o tej Ester, vlastne ona mala úlohu. Zachrániť židovský národ. A Mardochej Stricho nevyberal dej toho ženicha. On sa ho bál. Nechcel. A ozaj nebudal sa. Uh-huh. Že v podstate aj tu vidíme, že na tým všetkým je nebeský otec. No. Ktorý vyberá? Amen. Silná je Božia vôľa. Aj v každom jednom srdci človeka. Dosť výrazná. Keď sa človek nechá viesť tou vôľou, tak robí obrovské veci. A takou jednou vecou je vecou, alebo takým človekom, ktorý sa necháva viesť Božou voľou, je svätý otec František, ktorý nás pozval do synody počúvať Ducha Svätého a jeho vôľu skrze všetkých, ktorí majú hlas a ktorí chcú povedať, že halo, toto je z môjho pohľadu inak a počúvajte ma. Ako vy vnímate možno teraz tento čas, ku ktorému nás pozýva Svätý Otec. K synode, k otvorenosti, k počúvaniu jeden druhému. K dialogu. Tak ja to beriem ako veľmi odvážny nejaký krok Svätého Otca Františka a to, čo sa má diať, je to, že už nebudú platiť, že vždy tak bolo. Hej? Že už sa nemôžeme môcť odvolávať na to, že to tak bolo vždy a to inač nebude, ale budeme musieť povedať, že aha, však to môže byť inač. A to je tá, čo som nazval taká nežná revolúcia, hej? Ktorá vlastne nastupuje práve cez synodu. Lebo cirkev otvorene hovorí, rozprávajte ľudia o tom, ako to vnímate. Hej? A to nie je nejaká kritizovanie cirkvi, alebo neviem čo všetko a radenie, čo všetko musí byť inač. Vy rozjímajte nad Božím slovom, čo k vám hovorí Duch Svätý. Cez Božie slovo, živé a účinné. A preto máme teraz emauzských učeníkov. Ja by som rád vás pozval do synody. Prosím, vytvorte spoločenstvo, zapojte sa niekde. Teraz rozprávajte, lebo keď nebudete rozprávať teraz, za kedy o 100 rokov bude ďalšia synoda. Hej. Čiže teraz, keď je čas, keď sa dá rozprávať, nad tým Božím slovom uvažovať a za to sa modlí celá cirkev, tú modlitbu za synodu, takže Boží duch môže pôsobiť aj cez teba. Sa cítiš taký maličký a že čo aj tak, čo ja z tých miliard ľudí, čo ja tu budem, hej, ale tvoj hlas môže zaznieť v tom celom tom kolose obrovskom cirkvi a môžeš prehovoriť vlastne, že čo ti hovorí Duch Svätý cez Božie slovo a toto bude zdrojom na niektoré veci v cirkvi. Sa môžu niektoré veci reformovať, urobiť inač. Hej, niečo tvoriť nové. To môže vám prinášať novú budúcnosť alebo nejaký koncil alebo čokoľvek sa môže udiať, čo je velikánska vec. Hej. A my sme do toho pozvaní. Takže myslím, že by bolo dobré nepremeškať tú možnosť, lebo budeme celý život spomínať na to, že som bol účastný synody, alebo som nebol účastný synody. Hej, mňa volajú, že som koncilový otec. Viete prečo? Som sa narodil, keď bol koncil. Hej, som bol baby. Maličké som sa narodil a potom skončil koncil. Hej, čiže ale som sa už narodil. Čiže ja som nevedel nič o koncile. Čiže som bol babetko, hej, dojča. Keď som sa narodil a koncil skončil. Druhý vatikánsky. Ale som koncil, lebo som tej bol. Hej. A vy ste synodálni ľudia. Vy ste ľudia, ktorí môžete niečo si hovoriť. A synody nebejú často. A svetové synody, hej. Čiže celosvetové. Čiže vy teraz môžete urobiť to, že priniesť také bohatstvo poznania, ktoré vám núkne Duch Svätý skrze Božie slovo. A toto môže smerovať cirkev. Lebo cirkev je založená na Božom slove. A na tradícii, ktorú my žijeme, ktorá je v nás. Preto nás pápež pozýva k tomu, aby cez nás prehovoril Boží duch. Aby mohol nastúpiť to smerovanie cirkvi, tej otvornosti a láske, aby každý človek, aj neveriaci, mohol vidieť, že cirkev má zmysel a že prináša dobro do tohto sveta. V
Ďakujem, otec. A by bolo dobre, tie čo, sa zapojiť. Skúste pozrieť si Facebook. Synoda má svoj Facebook. Tam vznikajú diskusie všelijaké, tam sú nejaké otázky. Môžete sa pýtať, tam je kopec mladých ľudí, ktorí to spravujú, sa to starajú a môžu vlastne potom informovať o tom, že ako to založí to spoločenstvo, ako by to mohlo fungovať. Kedy poslate výsledky, lebo to čo chvíľa skončí synoda, a je tam 10 tém a treba všetky tých 10 tém prejsť v tom spoločenstve, čiže vytvoriť spoločenstvo, prejsť tie témy za radom, ale treba sa modliť k tým témam a spracovať tie témy a poslať vlastne potom do synody, do kancelárie, kde to potom budú spracovať všetky tie odpovede. Ja myslím, že môžem povedať, že za našu Košickú arcidiecezu funguje taká facebooková stránka, kde sú presne tieto výzvy, tieto otázky, ale aj tá možnosť rozjímania nad evanjeliom presne na Facebooku. Myslím, že to je pod synodou 2021-2023, ak sa nemýlim. Hej, ale je to tam a sú hej, na Košickej arcidieceze, a že to robí Košická arcidieceza, ale isto aj na internetovej stránke sa dá synoda.sk, tak, presne, tak tam sú všetky ďalšie informácie. My máme do Čeku tiež spoločenstvo, tak sa veľmi tomu teším a by som bol rád, keby sme potom to, čo prežívame aj skrz tú celú formáciu mladých, čo my tu zažívame, mohli odovzdať ako bohatstvo cirkvi to, čo sme mali prežité, čo sme dneska rozpali o zakorenení a otvorenosti tu aj cez domček, cez spoločenstvo Anky Kosarovej. Presne. My dvaja sme členmi tejto domčekovskej synody a môžem myslím, že povedať za nás a možno Miška ma aj doplní, že to má veľký význam, že zrazu počujeme názor jeden druhého na cirkev, na to, čo nás naplňa, to, čo nám robí radosť, to, v čom chceme žiť a to, čo nám dáva život. A to, akože je to taký nádherný, než len pocit, ale vidieť, že som niečoho súčasťou a že to nie, že chcem zmeniť, ale chcem prispieť tým kúskom seba do tohto živého organizmu. To je tak aspoň z mojej Miška, môžeš doplniť, nech sa páči. Podľa Toma, Lukáš, doplníš? Ja len hovorím amen. Stále sa zlo, ja smejú, že musím mať posledné slovo, tak amen. Posledné slovo, áno. Tak ďakujeme vám, otec, za otázky, za odpovede, za tú chvíľku, ktorú ste s nami boli a že sme mohli sa tak nejak zamýšľať nad témou otvorenosti. Nielen v ľudských vzťahoch, v Božej vôli, ale v otvorenosti ako takej. A ďakujeme, otec, aj za vás a za to, že aj vy ste otvorení aj voči nám tu ako komunite, aj voči ostatným. Takže ďakujeme vám. Ďakujem pekne. Ďakujem všetkých srdečne. Pozdravujem a žehnám. Majte sa krásne. Na ďalšom programe sa stretneme. Kedy? Ďalší program bude Svätá omša, ktorá bude o 16. hodine. Presne tak. A nebude to obyčajná Svätá omša. Budeme mať aj takého zvláštneho a zaujímavého hostia, na to vás už tak vopred prichystávame. Ale táto Svätá omša je aj poslednou svätou omšou v tomto kalendárnom roku. Je taká špeciálna tým, že môžeme na konci poďakovať za všetko, čo sme tento rok zažili. A už iba na posledné doplnenie, máte ešte posledných pár minút, nejakých ešte 10-15 minút, aby ste zaslali svoje úmysly, na ktoré vlastne bude odslúžená táto Svätá omša, tak ešte môžete využiť náš Google formulár, ktorý visí na sociálnych sieťach. A tieto úmysly budú potom priložené k obetným darom a prenesené tak s tou našou prosbou a vašou prosbou nebeskému Otcovi. Aby ste tu boli, aj keď to nemôžete byť fyzicky, ale aspoň takto duchovne. Tak vám ďakujeme za pozornosť a vidíme sa potom na Svätej omši. O 16:00. Ahojte. Ahojte.